Václavské námestí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Slibuji. v České republice. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás? Operace Olovo. Operace Olovo. Chceme, aby se vyjasnilo, za jakých okolností novináři mohou krýt své zdroje. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Andrej Babiš koupil mediálnu skupinu Mafra. Šest obětí koronaviru během dne zemřeli tři pacienti. Válka se poprvé v 21. století vrátila do Evropy. Žurnalistiku vyštudovala na Slovensku, ale novinárčine sa teraz venuje v Česku. Nepracuje ako zahraničná spravodajkyňa v Prahe, ale ako Slovenka je posilou práve českého denníka N. Odyšla som zo Slovenska, len nie som ľahostajná, píše. Otvára témy o migrácii, spoločenských fenoménoch a za sebou má prácu aj na kontroverzných mediálnych kauzách. Mojou dnešnou hostkou je reportérka denníka N a jeho prílohy Kontext N, Karolina Krinková. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Od mikrofónu vás pozdravuje Jana Ďuďáková. Tři generace, tři klíčové etapy české novinařiny s těmi, kteří jsou a byli u toho. Speciální podcastová série pořadu Newsroom ČT24. Generace. Karolina, ako se slovenka novinárka dostane do České republiky rozbiehať kariéru? <laughs> No, stalo sa to tak, že e, doštudovala som žurnalistiku v Bratislave a premýšľala som kam ďalej a ako ďalej a mala som veľkú túžbu študovať ďalej. Nebola som úplne spokojná e, s tým štúdiom, ktoré som absolvovala v Bratislave a, a veľmi som chcela študovať ďalej. E, tak som sa začala rozhliadať e, niekam mimo Slovenska a pre Slovákov je veľmi vlastne takou priamou cestou do Česka. Je, je to proste nejak tak známe, že tie české školy sú e, možno lepšie. A možno sa nám tam v niečom dostane toho, čo na tom Slovensku nie. Zároveň som veľmi chcela pracovať, takže nejaké ďaleké zahraničie pre mňa bolo... Vedela som, že by to bol proste limit pre tú novinárskú prácu. A v tom Česku som si stále vedela predstaviť, že v tej novinárskej práci budem aktívna. Že v nej zostanem. Ja som študovala už popri štúdiu na Vysokej škole v Bratislave a nevedela som si predstaviť, že teraz preruším tú prácu, doštudujem ďalšiu školu a potom znova začnem. Takže hľadala som spôsob, ako študovať. Študovať tak, ako ma to bude baviť a tešiť a, a pracovať zároveň. Vy ste teda študovali žurnalistiku na Slovensku, na Univerzite Komenského? V ano. Bratislave, v čom bola tá žurnalistika nedostatočná, že ste si potom hľadali ďalšie štúdium? Hmm. Um, ja som mala pocit, že keď som končila tú školu po 5 rokoch, mala som pocit, cítila som sa veľmi vlastne hlúpo. Ak to tak môžem povedať. Cítila som sa, že tá škola mi vlastne nedala to, čo ja pri tom vysokoškolskom štúdiu som si možno predstavovala. Uh, sústredenie premýšľať, uh, akademicky písať. Jednoducho všetky také tie schopnosti, ktoré ja som si myslela, že k tomu vysokoškolskému štúdiu patria. Nemala som úplne pocit, že sa to tam naplnilo. Uh, tá škola mala... Uh, jednu obrovskú výhodu, že sa pri nej dalo pracovať. Takže um, ne, nejaké tie svoje schopnosti som si vedela trénovať mimo nej, ale veľmi mi chýbal ten pocit toho akademického, toho vzdelávacieho. Uh, takže pre mňa vlastne to rozhodnutie ísť do Česka bolo, bolo s nejakou možno nádejou, že tu sa mi to teda splní, že, že tu naozaj to premýšľanie, to písanie, diskutovanie, že tentokrát to zažijem. A teda splnilo sa. Čo ste študovali v Prahe? Študovala som západové európske štúdia na fakulte sociálnych vied. Takže keby ste si mali zvoliť opäť, tak žurnalistiku by ste si ako odbor na vysokú školu nevybrali? Um, to je veľmi ťažká otázka. Niekedy o tom diskutujeme s mladšími kolegami, s mladšími novinármi. Ja vlastne nemám jednoznačnú odpoveď, myslím si, že môže fungovať oboje. Myslím si, že môže fungovať štúdium žurnalistiky, ak je človek možno aktívny v tom mimoškolskom prostredí alebo ak si nájde nejakú svoju tému proste nejak mimovolne. Tak si myslím, že to môže byť funkčné, ale vidím, vidím to, že ak má niekto vyštudované niečo iné, má tú svoju oblasť, ktorej sa venuje, je to obrovská výhoda a môže to byť právo, môže to byť medzinárodné vzťahy, čokoľvek vlastne. Takže hovorím, no nemám jednoznačnú odpoveď, viem si predstaviť obe cesty. Pre mňa sa to nejak tak spojilo a myslím, že to bolo to najlepšie, čo sa vlastne mohlo stať. Vy ste začínali pracovať v slovenskom denníku SME. Aká to bola skúsenosť? Skvelá. <laughs> bola som veľmi mladá. Mala som 19 rokov, keď som tam nastupovala. Mm -hmm. A nastúpila som do redakcie zahraničného spravodajstva. A uh, bola som tam asi 3, tri, 3,5 tri roka a bolo to, bolo to skvelé. Ja som sa tam vlastne učila úplne všetko. Um, predtým som niečo písala pre nejaké regionálne noviny alebo nejaké študentské uh, iniciatívy, ale tentokrát to bolo fakt naozaj. Už to bola tá naozaj veľká redakcia, boli tam tie noviny a behalo sa tam s tými papiermi a pre mňa to bolo skvelé, pre mňa to bolo naozaj niečo, po čom som veľmi túžila, um, veľmi som chcela byť novinárkou a vlastne mi to otvorilo ten svet, pochopila som, ako niektoré veci fungujú. Uh, bola to doba, kedy to prostredie v denníku sme bolo super kamerátske. našla som si tam kamarátov, dodnes sme kamaráti. Um, takže ja na to spomínam veľmi rada, boli to pekné roky. Ako si takto mladá novinárka, 19-ročná, vybojuje miesto v takejto profesionálnej redakcii? A ako si vybojuje rešpekt? A museli ste o ňu vôbec bojovať? Um, to bola taká zhoda náhod. Zrovna vtedy oddelenie zahraničného spravodajstva zháňalo nejakého, nejakú posilu, nejakú stážistku. A ja som sa poznala s niekým, kto mi to nejak ako ťukol. Takže bolo to dosť o náhode. Myslím si, že veľa vecí sa deje, o, deje náhodou vlastne v, v týchto rozhodnutiach. Aspoň teda pre mňa. Um, a či som si musela vybudovať rešpekt? Um, neviem... Um, bola som veľmi dlho, veľmi mladá v tých kolektívoch, to je asi pravda, ale nemala som nikdy pocit, že ma niekto znevažuje alebo že by z tých kolegov bol na mňa niekto nepríjemný alebo tak. Skôr to bolo asi také, že sa tak čaká, že čo teda bude, čo zo mňa bude, či mm -hmm. to bude za niečo stáť alebo nie, ale nemám naozaj tú skúsenosť, že by kolegovia na mňa boli nepríjemní za to, že som bola mladá alebo tak. Keď hovoríte, že ste stále v kontakte uh, s ľuďmi z denníka SME a teda určite aj uh, s kolegami zo slovenského denníka N, ako sa oni pozerajú teraz na tú situáciu, ktorá sa deje, deje okolo médií na Slovensku? Um, tie naše vzťahy sú také, povedala by som fakt, že priateľské, teda... Jasné, zá, závisí, o kom sa bavíme zrovna z toho môjho okruhu ľudí. Niektorí ľudia už nepracujú v médiách, s ktorými ja som pracovala, niektorí niekam postupili inám. Mám spolužiakov z vysokej školy, ktorí sú v médiách. Um, keď na to príde, tak jasné, že je cítiť veľkú frustráciu, jasné, že je cítiť um, obavy. Myslím, že to je správne slovo, obavy. Uh, a myslím, že sa tak trošku čaká, že čo teda bude ďalej. Um, myslím, že to novinárskú obec, to všetko, čo sa na Slovensku deje, veľmi trápi a myslím že... Ale myslím, že cítim aj nejaké odhodlanie. Myslím, že to nie je také, že mávame a vzdávame sa, ale myslím si, že je tam cítiť nejaké zomknutie a, a silu. V Prahe ste začínali v editorskom týme DVTV, ak sa nemýlim, neskôr vo videosekcii Seznam správ. Uh, ako v týchto redakciách vnímali to, že ste Slovenka? Ja som sa prihlásila do, na stáž do DVTV práve preto, že som slovenka vlastne. Mm. <laughs> Pretože ja som vedela, že teda chcem odísť do Prahy a vedela som, že chcem byť stále v médiách, ale nevedela som si predstaviť, že budem písať. Dovtedy som bola píšuca novinárka a hľadala som cestu, ako byť v tom mediálnom kolose nejak prítomná, ale zároveň som si vôbec nevedela predstaviť napísať text po česky. No a e, tá zákulisná editorská práca, koeditorská práca mi dávala zmysel, pretože tam človek vlastne písať nemusí. Tam som pripravovala e, rešerše, otázky, e, zháňala hosti, vymýšľala témy a to sú veci, na ktoré tá slovenčina nebola nejakým obmedzením. E, takže to bol nejaký ten vstupný, vstupný krok pre mňa. E, tak toto fungovalo v DVTV, potom chvíľku v seznam správach a potom... Mne, mne veľmi chýbalo, keď som pracovala v týchto médiách. Bola to skvelá skúsenosť, som veľmi rada, že som si tým prešla, ale mne veľmi chýbalo písanie. Písanie je vlastne dôvod, prečo ja som tú prácu chcela v prvom rade robiť. Rada som písala a preto som chcela byť novinárka. Uh, takže mi to chýbalo a potom, keď mi to tak celé um, nejak sa pospájalo dokopy, prešla som si tou skúsenosťou, tak som si povedala, že to skúsim, že skúsim publikovať v češtine a uvidíme, čo sa stane. A prečo u vás nastal moment, kedy ste chceli z tej píšucej žurnalistiky prejsť na videoobsah? No bolo to naozaj z nejakých ako pragmatických príčin. Nebolo to o tom, že sa chcem vzdialiť tomu písaniu, bolo to o tom, že chcem vplynúť do toho českého mediálneho prostredia a nevedela som si v tej situácii predstaviť písať po česky. To bolo, to mm -hmm. bolo naozaj pragmatické rozhodnutie. Um, hovorím, bolo to, bola to skvelá skúsenosť. Som strašne rada, že som si tým prešla, že som mala nejaký vhľad do iného typu práce, ale nejak ma to vždycky ťahalo k tomu textu naspäť. Kedy potom nastal prechod do Českého denníka N, teda k tej písanej žurnalistike? Uh, ja, ja presne neviem, asi roky mohla som, si to, mohla som si to naštudovať, predtým, než som sem šla. Uh, myslím, že sú to nejak tri roky dozadu, tri, tri a kúsok. Ja som najprv s denníkom Nčeským spolupracovala externe, publikovala som ad hoc veci, na ktorých som sa dohodla s editorom, uh, dokončovala som v tej dobe ešte druhého magistra, takže som to tak nejak lepila dokopy. A potom vlastne, uh, keď sa ukázalo, že... Že to má nejaké miesto v denníku N. Českom a že to dáva nejaký zmysel, tak potom prišla ponuka nastúpiť na stalo. Uh -huh. A keď ste tam uh, išli na externú spoluprácu, tak ste oslovili vy denník N. No, to bolo presne o tých náhodách, uh -huh. ako o nich hovorím. Bolo to dosť o nejakých vzťahoch, bolo to o, o tom, koho vlastne poznáte už z tej predošlej práce. Ja som pracovala v DVTV s Filipom Zajíčkom, my sme boli taká dvojka, on bol môj editor, ja som bola koeditorka, no a on vlastne z DVTV takisto prešiel do, do denníka N, začal viesť práve víkendovú prílohu Kontext N. No a potom vlastne, keď som premyšľala čo a ako ďalej, tak pre mňa bolo vlastne prirodzené um, spýtať sa jeho, komunikovať s ním, pretože sme sa poznali, dávalo mi to zmysel, no takže, takže takto. Nebola slovenčina pre túto redakciu problém? Pre Enko, ako sa k tomu postavili? Um, niekdy sme o tom nemali vlastne nejakú vážnu debatu. Mm -hmm. Ja odozdávam texty v češtine, takže um, môj text, ktorý ide editorovi a potom sa s ním ďalej pracuje, už je proste napísaný po česky. Um, po česky nepíšem do dnes, um, pokiaľ sa bavíme teda o nejakých ako väčších témach. Nejakých... Nepíšete. Nepíšem. A ako vznikajú texty po česky potom? texty po česky vznikajú tak, že to napíšem po slovensky najprv. Uh, potom si to preložím a potom vlastne sa s tým pracuje ďalej. Um, ja pokiaľ ide o nejaké fakt, že rýchlo spravodajské veci, tak češtinu využívam v pohode. Pokiaľ sa nemusím zaoberať nejak veľmi štilistikou alebo proste nejakým tým význením, tým tónom, tým citom v tej vete alebo v tom celom článku, vtedy je čeština úplne v pohode a cítim sa v tom vlastne bezpečne. Ale ako náhle ide o nejaké väčšie texty, ktoré si vyžadujú prácu s jazykom, nejaký ten cit pre ten jazyk, tak uh, už som to skúšala niekoľkokrát a nikdy mi to vlastne v tej češtine nešlo. Mm -hmm. Nikdy som presne nevedela um, tú farbu jazyka, ten cit toho jazyka použiť tak, ako som chcela. Takže zatiaľ to stále robím takto. Uh, zatiaľ to funguje. Uh, mám obrovskú výhodu v tom, že veci, ktoré ja píšem, um, väčšinou sú to veci, ktoré nemusia byť spracované super rýchlo. Takže je tam čas na ten preklad, je tam čas na, na tú hru s tým, s tým jazykom. Keby som mala robiť spravodajstvo, tak je to samozrejme problém. To, to je úplne samozrejmá vec. Ale tým, že ja sa venujem publicistike, dlhším veciam, dlhším textom, tak ten čas tam je a, a tak toto funguje. Čím to je, že je slovenčina pre Slovákov taká komplikovaná? Je to práve tou blízkosťou jazyka, lebo ja sama viem, že tie rozdiely sú niekedy tak malé až sú metúce čeština pre slovákov. V češtine čeština pre slovákov. Slováko. Mm -hmm. um, ja si myslím, že to je taký dojem, že čeština a slovenčina sú vlastne skoro ten istý jazyk, ale ako náhle v ňom máte tvoriť, ako náhle z toho má byť niečo, čo uvidia aj ďalšie oči, tak uh, to není také jednoduché. Myslím si, že myslím si, že sa dá tak ako keby hrať, že keď je človek Slovák, tak vie to tak ako hrať, že vie po česky, ale ako náhle je tam <laughs> naozaj akože na tom jazyku záleží, tak to neuhráte. Sú tam nejaké nuancy, ktoré, ktoré, vám vyplynú a vôbec o nich možno ani neviete. Nejaké slovo proste trošku posuniete. Gramatika samozrejme, to je niečo úplne, úplne, iné, čo si myslím si málo kto uvedomuje. Aj, aj Slováci, ktorí možno čítajú české texty, ktorých je samozrejme mnoho. Čítame predsa české knihy a tak, ale keď to čítate, málo kedy si uvedomíte všetky tie gramatické rozdiely, ako náhle to máte napísať, tak to je už úplne iná hra. Študovali ste niekedy samostatne českú gramatiku, alebo ste sa k tomu zatiaľ nedostali? Neštudovala som nikdy českú gramatiku. Niekedy, keď mám nejakú akože, konkrétnu otázku e, zhody napríklad v slovesách, to, to bola to veľká téma pre mňa svojho času, mm -hmm. tak som prišla za našimi korektormi alebo som sa opýtala niekoho z okolia, že ako to teda je. Skôr to riešim takto, že keď mám nejakú konkrétnu otázku, tak vtedy, vtedy riešim. Ale neštudovala som češtinu nikdy. Je niečo, čo vám práve v českom jazyku ako novinárke, okrem tých zhôd, <laughs> robí problém? Čo je pre vás jazykovou výzvou? Stalo sa mi to, myslím si, pred tak dvoma týždňami naposledy, že ja tým, že napíšem ten text po slovensky, používam slovenský, slovenské slova, a niekedy v tej češtine vôbec neviem nájsť ekvivalent toho, čo mm. chcem povedať. Uh, takže buď sa, stanu, buď sa stane to, že sa musím nejak akože zmieriť s tým, že to nebude presne to, čo, čo chcem povedať, alebo niekedy dokonca sa mi stane, že si to slovo úplne vymyslím, že si, to je presne to, čo hovorím, že Slováci môžu mať pocit, že tú češtinu ovládajú, ale um, vymýšľať si slova v novinách naozaj akože není úplne vhodné. Mm -hmm. <laughs> Takže vtedy vždycky sa zasmejeme s kolegami a dostanem teda príučku, že toto slovo neexistuje. Nemôžeme si vymýšľať slova. To je, to je niečo, čo mi naozaj ako chýba. Niektoré slova mi chýbajú v češtine, mm -hmm. ktoré proste neviem nahradiť. A viete nejaké takéto konkrétne slovo? Viete si spomenúť na niečo, čo ste nevedeli preložiť? E, naposledy, pre, ten posledný prípad, čo sa stal, tak to bolo slovo škriepiť sa, škriepka. Mm -hmm. A našli sme ako plejadu slov, ktoré sú podobné, ale ja som mala pocit, že ten, úplne to, čo ja chcem povedať, nič, nič z toho nevie zachytiť. Mm -hmm. Škriepiť sa ako hádať sa. Mm -hmm. Mm -hmm. A aké to bolo pre vás ako pre novinárku v cudzine úplne na začiatku tej vašej cesty, keď ste chceli uh, preniknúť na ten český mediálny trh? Bolo náročné vyhľadávať a prinášať české témy? Lebo predsa len je to iná krajina. Bolo, samozrejme, že bolo. Ja som sa strašne bála, že ja som naozaj, ja som sa stiahovala do Česka po troch a pol rokoch vo veľkej redakcii a strašne som sa bála, že sa mi nepodarí nikdy už um, dostať do nejakého prostredia novinárskeho, ktoré by mi dávalo zmysel, um, ktoré by som považovala za fakt ako veľké a, a, a tak. Bála som sa toho hrozne a naozaj sa to ukazovalo. Tie, t -tú, t Tú prvú dobu určite som cítila veľké limity. Um, v DVTV sme riešili vlastne naozaj ako plejádu tém, rô, rôznych druhov. A pre mňa napríklad prinašať politické témy bolo úplne nemožné z mm -hmm. Ja som sa v tom vôbec neorientovala. Orientovala som sa v tom tak, ako sa orientuje Slovák, ktorý sa díva na Česko zo Slovenska. Ale je to predsa len úplne niečo iné, keď tu človek žije a vníma všetko to dianie. Takže to bolo veľmi ťažké. Myslím si, že tá skúsenosť bola ale skvelá aj preto, že to bol taký rýchlo Že my sme naozaj... Točili a točili a točili a pýtali sa a zháňali a vymýšľali témy a myslím si, že to bolo také, že veľmi rýchle vplynutie do toho, ktoré mi ale veľmi pomohlo potom. Teraz si tu budem trochu nadbiehať a zohrievať polievočku, ako my hovoríme, ale v čom je výhodou pre redakciu, že má Slovenku? <laughs> to by bolo potrebné asi sa opýtať uh, nášho šéf-redaktora alebo niekoho <laughs> ďalšieho. Um, Myslím si, že je to výhoda pri slovenských témach určite. Myslím si, že, um, myslím si, že v Česku sa začínajú viac uh, pokrývať slovenské témy, viac uh, sa českí novinári zaujímajú o to, čo sa deje na Slovensku. Súvisí to samozrejme s dianím, s tým, čo sa tam teraz aktuálne deje. Um, no a myslím si, že, um, myslím si, že v každej takejto debate je slovenský hlas vlastne prínosom pretože každý, každý, kto na tom Slovensku žil, proste dokáže priniesť nejaký svoj, svoj pohľad, svoje porozumenie, možno trošku korigovať nejaké mýty, ktoré, mm -hmm. ktoré stále možno existujú. Um, takže ja, ja, si, ja si myslím, že by to mohlo byť toto. Ale opakujem, že to je možno, radšej, možno lepšie by to bolo opýtať sa niekoho z vedenia redakcie. Aké mýty o Slovákoch v Česku vnímate vy? <laughs> alebo ste ich možno aj pocítili v redakcii od kolegov nejaké žarty na adresu Slovákov um, tak tie mýty myslím si, myslím si, že jeden z takých tých úplne najbežnejších je, že my sme takí tí ako emotívni a um, výbušní možno uh, myslím si, že existuje veľmi veľa mýtov a stereotypov o slovenských ženách napríklad um, Myslím si, že existuje nejaký taký ten trop uh, takej tej mladej slovenky, ktorá, ktorá prevráti tomu staršiemu českému mužovi život hore nohami a, a je taká akože vybušná, emočná, um, živá, neviem. Uh, myslím si, že to je niečo, čo existuje. V, v popkultúre určite. Vo filmoch napríklad Presne, však, že. Uh, vy máte skúsenosť zo slovenského denníka, sme to už sme hovorili, teraz z českého NK. Vnímate medzi českými a slovenskými médiami rozdiely? A áno, aké? Mm, to, je, to, je, možno ťažké odpovedať už na tú otázku dnes, pretože je to naozaj už dosť rokov, čo som pôsobila mm -hmm. v denníku SME a mnohé sa mohlo zmeniť uh, v tých redakciách a vôbec na tej scéne. Ja vnímam uh, Pochopiteľne zásadný rozdiel medzi slovenskými a českými médiami je celé nastavenie vlastne toho trhu a toho, ako redakcie fungujú v tom, v tom prostredí. Samozrejme nejaká téma proste ako verejnoprávnych médií a toho, akú majú rolu v tom celom mediálnom, v mediálnej nejakej klíme, v mediálnom prostredí. Určite nejaká ako téma. To, toho, toho zvyku platiť za obsah. To sú veci, ktoré na Slovensku už bežia veľmi dlho. V Česku stále je to tak trochu vznikajúca vec. Um, takže skôr, skôr vnímam ako keby tieto veci nejak ako štruktúralne, ale je mi naozaj veľmi vlastne ťažké hodnotiť tú dennodennú prácu redakcií, pretože už je, to, už je to dosť rokov, čo na tom Slovensku dennodenne nie som. Ja sa zvyknem ale novinárov, ktorí majú skúsenosť s českým a slovenským mediálnym trhom pýtať, aký je rozdiel aj medzi českými a slovenskými novinármi. Váš redaktor Pavel Tomášek nám povedal, že slovenskí kolegovia z denníka N sú podľa neho väčší strelci, <laughs> že si dovolia viac, idú zo so správou skôr von ako práve českí novinári. Vidíte to podobne? Ja si pamätám jednu vec, čo mi povedala práve kolegyňa zo slovenského denníka N, keď sme raz sedeli na nejakom, na nejakom stretnutí. A ona hovorí, že vy tak strašne premýšľate v tom Českom Enku. Vy, vy tak sedíte a premýšľate stále do nekonečna o tých veciach, že, že niekedy sa možno nemusíte tak báť. Takže v niečom je to možno to, čo hovorí práve Pavel, Pavel Tomášek, že možno, možno to tak aj oni presne vnímajú, že oni... Sebe samých možno trošku vidia ako tých väčších strelcov, menej, menej sedia a menej možno, možno aj niekedy zbytočne dumajú. Um, no. Český denigén a slovenský denigen spolupracujú navzájom, nejaké témy si posúvajú, prekladajú ich z jedného do druhého jazyka. Uh, vy ste spozorovali, že napríklad niektoré témy fungujú na Slovensku, ale nefungujú v Česku a opačne? Ja sa priznám, že ja až tak veľmi vlastne sa nedívam na to, ako to majú práve slovenskí kolegovia. Ja sa vždy, vždy ma zaujíma, či moje články sú publikované na Slovensku, pretože ma teší, mm -hmm. ak dokážem stále vlastne v tom slovenskom prostredí publikovať. Mám pocit, že, že by som chcela, aby tie moje veci, na ktorých pracujem, sa nestratili len v tom českom prostredí a ja vždy ma poteší, keď vidím, že Uh, ich kolegovia práve preložili do slovenčiny. Uh, ale, ale asi neviem odpovedať na to, uh, či niektoré veci lepšie fungujú, horšie fungujú. Myslím si, že to je, myslím si, že to je taká lotéria často, že, že to, čo im niekedy zafunguje na mne a naopak, že... Vlastne sa mi v tom veľmi ťažko hľadajú nejaké možno vzorce. Na Slovensku je teraz ale situácia pre novinárov náročná, čelia rôznorodým tlakom, čelia útokom politikov. Na druhej strane je to aj doba, ktorá je novinársky zaujímavá a história ju nejakým spôsobom bude reflektovať, zároveň prináša mnoho dôležitých novinárskych tém. Stalo sa vám, že vám niekto zo Slovenska povedal, že doma by ste boli ako novinárka užitočnejšia? <hým> To sa mi nestalo, ale mm. ja, si to, ja si vlastne tú otázku sama kladiem stále mm. dokola. A ako si na ňu odpovedáte? Um, nemám jednoznačnú odpoveď, stále je to nejaká téma, ktorú v sebe riešim. Uh, myslím na to často a, a trápi mm. ma to. Mm. Um, zatiaľ som stále, tým, že tu sedím, že, že sme tu, že, že stále som stále pracujem tam, kde pracujem a žijem tam, kde žijem. Stále mi z toho vychádza, že v tejto chvíli je to tu správne, ale vôbec nevylučujem, že to ešte prehodnotím a že sa niečo zatrasie, zmení, vychýli, vôbec neviem. Môj slovenský mozog sa do Česka presťahoval pred šiestimi rokmi a zatiaľ sa domov nevrátil. Pochybnosti, či konám správne, pociťujem každý deň. Píšete vo svojej eseji, kde cez seba samú približujete skúsenosť odliatých slovenských mozgov. Tých, ktorí zo Slovenska odišli napríklad teda do Česka, píšete o komplikovaných pocitoch viny, či dokonca hamby, o smútku, ktorý pociťujete pri pohľade na rodnú zem, uh, to sú pocity, s ktorými sa musíte vyrovnávať dennodenne? Myslím si, že v nejakej podobe áno. Myslím si, že tiež je to o nejakých. Do, určite je to do nejakej miery o nejakých vlnách. Keď sa napríklad niečo deje veľmi aktuálneho a veľmi príšerného na Slovensku, tak je to vždycky o to intenzívnejšie. Keď sú voľby, tak je to vždy intenzívnejšie. Uh, ale v nejakej niekedy aj úplne ako mini, miniatúrnej veci sa mi to pripomína, myslím si každý deň, že, um, že pre, premýšľam nad tým, čo je to doma, premýšľam nad tým, akú mám ja nejakú zodpovednosť voči rôznym skupinám, či už je to presne skupina ako Slovákov žijúcich na Slovensku, alebo môj, m, skupina ľudí, s ktorými dnes žijem tu. A mám pocit, že mám, m, m, mám pocit zodpovednosti voči obom z nich. Uh, už sa to nedá vlastne nejak rozdelovať, to, vš to všetko sa vo mne nejak bije. A, a áno, myslím si, že v, a, aspoň v nejakej maličkosti sa mi to pripomína vlastne neustále. A sú to teda pocity, ktoré sú intenzívnejšie v poslednej dobe? Určite, určite áno. Mm -hmm. uh, aj ten text, ktorý ste teraz citovali, vznikol len nedávno uh, ja som o týchto veciach vlastne takmer vôbec e, nehovorila. Už vôbec som si nevedela predstaviť, že by som o nich písala do, do novín. E, ale práve bolo to niekedy v období prezidentských volieb, myslím, že medzi prvým a druhým kolom. A cítila som tie veci tak strašne intenzívne, že, že už som si povedala, že, že teraz už fakt musím. Teraz to už musím pomenovať. Mala som pocit, že o tých, v úvodzovkách, odliatých hli, o mozgoch sa strašne veľa diskutuje. Mala som pocit, že... Nikto z tých ľudí, ktorí o tých odliatých mozgoch hovoria, tak celkom nedokáže pochopiť možno, čím si tí ľudia prechádzajú, alebo nechcem hovoriť za skupinu, čím si ja osobne možno prechádzam. Prišla, prišla som si taká, že um, o mne hovoria, ale nikto sa ma na to neopýtal. Mm -hmm. takže, takže som nakoniec ten text napísala. No. Píšete zároveň aj o tom, že je čoraz ťažšie e, si predstaviť, že sa na Slovensko vrátite. Prečo? Súvisí to s tým pocitom zodpovednosti, myslím si, že, um, myslím si, že keď človek uh, začne žiť uh, v zahraničí a človek by možno mohol povedať, že Slovensko a Česko, že to ani není pomaly zahraničí, že to je vlastne strašne príbuzné a, a, a tak. Um, myslím si, že každé to presídlenie znamená, že si proste musíte začať budovať ten, ten život niekde inde a budujete si nové väzby ktoré sú pre vás dôležité, ľudia sa na vás zač začnú spoliehať, vy sa začnete spoliehať na nich, Najdete nájdete si nové obľúbené miesta, nájdete si nové kamarátstva, nájdete si nové koničky, e, záväzky. No a vlastne ten odchod by znamenal, že toto všetko znova stratíte, znova sa presídlite, znova všetko popretrhate. Ehm, myslím si, že preto, no. Myslím si, že preto je to čoraz náročnejšie. Cítite sa teda viac doma v Česku? Uh, neviem. neviem. Je to komplikovaná otázka. Cítim sa asi doma na oboch miestach. Um, používam slovo doma uh -huh. pre obe tie miesta. Uh -huh. Vidíte možno aj nejakú výhodu v tom, ako môžete Sloven Slovensku prispieť aj spoza hraníc, ako novinárka z Česka napríklad? Má to svoje výhody? Ja som strašne rada, strašne šťastná a vďačná za to, že môžem pracovať práve v denníku N a že máme práve ten model, že tie texty si dokážeme preberať. A súvisí to s tým, čo už som popisovala, že vždy mám veľkú radosť, keď vidím, že moje texty sú publikované v slovenčine a pre slovenských čitateľov. Mám pocit, že som účastná v tom uh -huh. dianí. Mám pocit, že nejakým spôsobom dokážem aj spoza tých hraníc prispievať aspoň týmto spôsobom. Vy sa, Karolína, venujete témam, ktoré sa týkajú spoločenských fenoménov. Je to jedna z vašich oblastí. Čo presne si pod tým máme predstaviť? Dobrá otázka. Predstaviť sa dá pod tým takmer všetko. <tým> A nejaké konkrétne témy? Um, Premýšľam. Um, sú, sú to veci, ktoré, o ktorých um, ľudia hovoria medzi sebou. Sú to veci ktoré by ste začuli pri vedľajšom stole na pive. Uh -huh. uh, sú to veci, ktoré uh, si možno hovoria v blízkych kamarátskych kruhoch. A ak by som mala teraz konkretizovať, sú to veci týkajúce sa práce, sú to veci týkajúce sa nejakého vnútorného prežívania, uh, vnútorného sveta, ktorý má každý z nás. Uh, sú to veci spojené presne s pracovnou kultúrou, s, s duševným zdravím s nejakými väčšími možno spoločenskými trendami. Ja neviem, písala som text pred, pred nejakou dobou o dobrovoľnej bezdetnosti napríklad. Mm -hmm. Z tých pracovných tém sú to, sú to ja neviem, akože um, vy vyhorenie a, a nejaké nastavovanie si práve akože um, rovnováhy medzi tým pracovným súkromným životom. Um, No, tak rôzne. Vy ste písali aj o téme tzv. quiet quittingu. To je nastavenie, kedy sa ľudia vo svojej práci rozhodnú, že nebudú jednoducho robiť nad rámec povinností, ktoré im vyplývajú z pracovnej zmluvy. Hovoríte o vyhorení. To sú dôležité témy dneška. Častokrát sa banalizujú tým, že sa pripisujú mladšej generácii, o ktorej sa sem tam povie, že je precitlivená. Ale v redakciách sa tieto témy vo vnútri redakcií myslím, reflektujú oveľa menej, mám ten pocit ja. Vnímate to tak aj vy, že je to stále téma vyhorenie nejaké pracovné podmienky v redakciách alebo takto pracovné skôr nasadenie? Že je to stále téma, ktorá je pri novinároch tabu, pretože sú jednoducho zvyknutí na obrovské tempo na to, že sa tá práca vyvíja podľa toho, čo sa aktuálne stalo? To je, to je komplikované, no. Tá povaha tej profesie si samozrejme vyžaduje určité nasadenie a určité, um, určitú chuť niekedy proste ísť aj za, za limity toho, čo, čo mi vymedzuje moja pracovná doba. Proste vyplýva to naozaj z toho, že dianie sa deje. Mm -hmm. <laughs> um, ale ja mám pocit, že, mám pocit, že veľa novinárov, s ktorými hovorím, cítia nejaké preťaženie. Cítia to, že je to možno príliš... Um, Mám pocit ale, že ideme správnym smerom. Mám pocit, že už len to, že sa o tom teraz bavíme, je správny smer. Uh, ja môžem povedať zo svojej skúsenosti, vo svojej redakcii, ja mám pocit, že tieto veci sa berú vážne. Mám pocit, že uh, si to uvedomujeme, že keď niekto proste nevládze, tak, tak uh, nedokáže písať dobré správy. Mm -hmm. um, neviem, ako je to v iných redakciách, uh, ale veľmi dúfam, že... Tá debata naozaj, mám pocit, že ide dobrým smerom. Nejaká verejná mám teraz na mysli a veľmi verím, že aj v tých novinárských rôznych profesiách uh, to bude čoskoro vlastne úplne bežné a normálne. Prešli ste si tým aj vy? Zažili ste si vyhorenie alebo vyčerpanie z práce? Nemyslím si, že som zažila vyhorenie. Vyčerpanie som zažila niekoľkokrát, um, ja som dosť taký človek, um, asi aj osobne, ale aj, aj profesne, že ja sa veľmi pre veci zapálim, mm -hmm. veľmi idem do toho s veľkým nasadením a entuziasmom a potom, potom sa vyčerpám trošku. Potom mám zase nejaké obdobia, kedy potrebujem sa ukludniť a trošku sa zastabilizovať. A to sa mi stalo niekoľkokrát. Vždy keď, vždy, keď pracujem na niečom väčšom, náročnejšom, tak potom príde obdobie, kedy sa potrebujem tak nejak zrovnať a stíšiť. Ale nikdy to nedosiahlo nejakú mieru, kedy by som si povedala, že to už je naozaj niečo úplne, nejaký problém. Tieto témy uh, si vyžadujú dlhší rozsah, dlhodobejšie spracovanie. To je to, čomu sa vy venujete. Ja som k tomu našla dva odborné názvy v anglické. V angličtine ide o tzv. long reads alebo long form journalism. Uh, ako prebieha práca na takýchto veľkých článkoch, uh, veľkých rozsiahlých témach? Ja stále vlastne neviem, čo si mám o tom žánri longform, longrid myslieť. Často sa mi stáva, že keď sa nám ozývajú študenti žurnalistiky, že píšu nejakú bakalárku, diplomku o takýchto našich textoch, tak oni hovoria, že vypíšete tie longridy a ja nikdy neviem, že či to tak fakt je. Ja vlastne neviem, ako by som definovala ten žáner. Ja sama o sebe nepremýšľam ako autorka longridov. Takže to len tak ako pomymam. A ako funguje tá práca? No, asi záleží, o čo práve ide, o aký typ článku. Ak je to fakt nejaký text o, o fenoméne, tak je to veľa čítania, veľmi veľa čítania, veľa schôdzkovania. Ja si veľmi, veľmi dávam pozor na spôsob rozprávania tých textov, takže pre mňa je veľkou súčasťou tej práce na tom celku premyšľanie nad štruktúrou, premyšľanie nad tým, ako tie veci vlastne zoradiť za seba, aby to dávalo čo najväčší zmysel, to mi vlastne zabera tiež celkom veľa času. Je to taká, myslím, neviditeľná práca, ale myslím si, že dôležitá pri týchto textoch. Myslím, že sa na nich ukáže, ak, ak ten krok bol preskočený. Uh, no a všetko trvá dlho. Ako dlho? Závisí, veľmi závisí. Keď ide o nejaký, ja neviem, text o nejakom fenoméne, neviem, napríklad z tých posledných, čo som písala, to bol text o ľuďoch, ktorí trpia telesnou dysmorfickou poruchou. A kebyže si to, bol to text, ktorý vznikal dlho, ale pri tom sa diali iné veci. Ale písala som iné veci, ale kebyže to mám celé zhutniť, tak si myslím, že nejaké, ja neviem, tri, tri týždne práce to asi boli všetko, mm -hmm. doha všetko dohodnúť, vymyslieť odfotiť, napísať, prepísať, myslím, že také tri týždne. Ale a keď máme nejaký ja neviem, špeciálnu sériu textov, ktorým sa tiež snažíme niekedy venovať, tak to vie byť aj, aj niekoľko mesiacov. Ako na tieto témy reagujú čitatelia? na dlhé texty, lebo dnes je všetko zrýchlené, ľudia chcú krátke informácie, sú zvyknutí na flešovité rôzne správy. Takže ako reagujú čitatelia na takéto dlhé články? Ja si myslím, že je to o nejakom tom balanci, aby to médium dokázalo vlastne ponúknuť aj to, aj to, čo mm -hmm. mám pocit, že nám sa darí, že máme ten ultrakrátky formát, e, minút napríklad, to je fakt zhutnená spravodajská informácia, veľmi kratučka. Uh, máme nejaké tie stredne, stredne dlhé texty a potom máme tie veľmi dlhé texty. A myslím si, že je to dosť o tom ponúkať vždy tým čitateľom na výber, čo, čo je pre nich zrovna v daný moment to, čo hľadajú a to, čo chcú. Uh, ja mám vlastne veľmi pekné ohlasy na svoju prácu, čo ma strašne teší. Um, um, mám pocit, že čitatelia, keď sa mi už teda nejaký ozvu, tak väčšinou je to naozaj spôsobom, že... Ďakujeme, že ste to spracovali takto do hlúbky, čo uh -huh. je úžasné počuť, pretože mám pocit, áno, to, čo hovoríte, že možno tá predstava je taká, že už to nikoho predsa nemôže baviť, čítať také dlhé, ale nemám ten pocit, ja osobne. Uh -huh. Čiže čitatelia to vedia aj oceniť. Myslím, že áno. Uh -huh. Vašou srdcovou novinárskou témou je migrácia. Prečo? Súvisí to s tými mojimi začiatkami v novinárčine. Ja som nastupovala do Denníka Sme v roku 2000, koncom roka 2014, začiatkom roka 2015. No a nastúpila som na oddelenie zahraničného spravodajstva. A v roku 2015 téma migrácie bola absolútne najkľúčovejšia téma celého ako zahraničného diania z tej európskej perspektívy určite. Mm -hmm takže vlastne už vtedy som nejak prvýkrát sa dostala s tou témou do kontaktu. To boli moje prvé reportážne cesty veľké, to boli nejaké prvé náhody práve, ktoré sa mi tiež udiali v živote, že som k tej téme nejak priplávala. A čím viac som ju robila, čím viac som sa s ňou stretávala, čím viac tých ciest som podnikla, tým viac ma to vlastne držalo, tým viac som vnímala to, že to je téma, ktorú musíme zdvíhať neustále. Že to je téma, ktorá síce v roku 2015-16 bola možno úplne akože najviac preberaná, ale že tá téma nikam nemizne a vôbec nikam nezmizne ani v budúcnosti. Vidíme to nakoniec aj, aj dnes v Česku. Um, takže čím viac vlastne som v tej téme bola, čím viac som bola v kontakte s tými ľuďmi, ktorí tú migračnú skúsenosť žijú, tým väčší zmysel mi to dávalo a tým viac som vlastne sa snažila aj sa vzdelávať a aj, aj vyhľadávať vlastne možnosti, akými tú tému spracovávať. Ja som videla, že ste v posledných týždňoch písali veľa napríklad o Ukrajincoch v Česku. Boli ste aj na stáži v Maďarsku, kde ste sa tejto téme venovali. Ako sa im tu teraz žije? Je to už viac ako dva roky od invázie. Ako sa tu majú? My sme sa s kolegyňou Dominikou Píhovou pozerali špecificky na skupinu tínedžerov v Česku, ukrajinských tínedžerov v Česku. A um, myslím si, že tie hlavné motívy, ktoré sa tam veľmi opakovali, bola nejaká rozpoltenosť, vykorenenosť, uh, nejaké hľadanie tej vlastnej identity. Um, bola to otázka budúcnosti určite. Premýšľam nad tým všetci z nich, o ktorý, s ktorými sme sa rozprávali či v Česku zostať, či sa vrátiť na Ukrajinu, či ísť niekam ešte do zahraničia. Cítila som tam veľa takých ako otázok z nich. Mm -hmm. Veľmi premýšľajú nad tým, ako vlastne v tej novej realite sa, sa nejak do, do nej zapojiť, ako sa do budúcna do nej zapájať. Um, riešia aj úplne normálne bežné veci, ktoré rieši každý tínedžer od proste kamarátstiev, lások, um, to, že rodičia vás štvú. Um, takže to bola hrozne vlastne pekná skúsenosť vidieť to prepojenie tej, proste tej puberty, normálnej puberty s tou špecifickou skúsenosťou a som strašne rada, že sme na to mali ten priestor a čas spraviť to naozaj Um, snažili sme sa o to aspoň naozaj ako poriadne, naozaj pochopiť tých ľudí v prvom rade. Viem, že nemôžeme generalizovať, ale z tých príbehov, ktoré ste spracovávali vy, uh, cítia sa uh, mladí Ukrajinci v Česku prijatí? Uh... Ako ktorí? Uh, niektorí hovorili o tom, že je napríklad pre nich jednoduchšie sa nekamarátiť s Čechmi, nehovoriť pred Čechmi, pretože vždy mm -hmm. príde tá, tá odpoveď, že ty máš nejaký čudný prízvuk, alebo hovoríš pomaly, uh, nejaký komentár, alebo, na, alebo sa môže stať, že vás proste ignorujú, že je pre nich jednoducho, jednoduchšie rozprávať sa Česi medzi sebou a toho Ukrajinca si proste nevšímajú. Um, takže to je nejaký typ skúseností, ale. Počuli sme aj príbeh jedného skvelého 15-ročného uh, chlapca, ktorý sa za rok naučil po česky perfektne, dokonca aj slangovo. A má miliardu svojich českých nových kamarátov a žije sa mu tu vlastne veľmi fajn. Takže myslím si, že je to dosť o tej náture uh, človeka, o tom, ako, ako to on zrovna má, aký je ten jeho vnútorný, to jeho vnútorné prežívanie, vnútorná nátura nejaká. Uh, ale jasné, no tak... Uh, nejaké situácie, ktoré nejaké ako nepekné pokrikovanie v obchode, v autobuse a tak, tak to, to vlastne spomínali často. Mm -hmm. Vy máte za sebou aj prácu na mediálnych kauzách. Písali ste napríklad o dianí okolo Marka Volnera v ČT. Aké je to z pozície jednej redakcie, jedného média písať o citlivej téme z iného média, keď ten mediálny rybník v Česku je tak veľmi malý? To je kauza, na, ktorú, na ktorej sme pracovali tiež spolu s kolegyňou Dominikou Píhovou. A aké to bolo? No, uh, citlivé. Citlivé, pretože uh, tá samotná téma bola citlivá. Uh, a potom tam bol samozrejme ten rozmer toho, že sa rozprávate s novinármi, mm -hmm. čo je, myslím, špecifický druh respondenta. Takže um, opatrné a citlivé. Aj vám niekto vyčítal z novinárskej branže, nemusíme konkretizovať, ale vyčítali vám, že rýpete do inej redakcie? Začuli sme nejaké takéto ohlasy. Rozumiem vlastne, z čoho vyplývali. Rozumiem to, že Česká televízia je pod nejakými neustalými tlakmi a rozumiem tomu, že tá inštitúcia chce stať pevne. A my tou našou prácou sme sa určite nesnažili budiť dojem, že Česká televízia robí e, zlú prácu, nekvalitnú prácu. Práve naopak, my si myslíme, že Česká televízia robí kvalitnú a dôležitú a výbornú prácu. A práve preto sme sa vlastne tej kauze nakoniec venovali. Pretože nám prišlo dôležité e, pozrieť sa na tú inštitúciu, ako funguje ona sama a ako aj... E, oproti tým všetkým obliehaniam zvonku a tým, tým tlakom zvonku e, dokáže vlastne sa vysporiadavať e, s nejakými problémami, ktoré sa objavujú v nej samotnej. Jedna z tých tém, ktoré sa objavujú vo vašich článkoch sem tam, e, je aj postavenie žien. Je toto pre vás dôležitá téma? Je to pre mňa dôležitá téma. E, Myslím si, že to je tiež jedna z tém, za ktorú som veľmi rada, že, že dnes v tých médiách vidíme viac, vidíme ich na rôznych platformách, v mainstreamovejších médiách, čo možno nebolo až také, až také bežné ešte donedávna. Baví ma nad tým premýšľať, baví ma hovoriť možno s nejakými zahraničnými autorkami, autormi, ktorí sú možno ešte niekde ďalej v tom premýšľaní, baví ma spoznávať tie prístupy, baví ma Baví ma si vlastne to tak, um, tak roz, rozmontovať t tú realitu, v ktorej žijeme a nejak ako snažiť sa pochopiť, čo to je vlastne za nastavenie a ako tu my všetci spolu fungujeme. A keď hovoríte, že uh, sa inšpirujete zahraničnými autorkami, sledujete, ako sa postavenie žien um, a ich rovnoprávnosť vyvíja v iných krajinách, ako je na tom Česko uh, teraz uh, z vášho pohľadu? Myslím si, že sa začali uh, otvárať dôležité témy, dôležité otázky. Myslím si, že je skvelé, že sa konečne bavíme o, o nejakej tej ako žitej realite. Toho, čo znamená uh, byť ženou, matkou, cérov, partnerkou, to je jedno. Uh, príde mi, že sme na dobrej ceste. Myslím si, že máme ešte teda ďaleko kam ísť ale mám dobrý pocit z toho, že naozaj je to téma, ktorá je, je úplne bežné už o nej hovoriť. Je bežné sa o tom baviť a nie je to téma niekde bokom. Aj, aj v médiách, aj v spoločnosti mám pocit, že to je dôležité. A ako je na tom Česko v porovnaní so Slovenskom? Dá sa to vôbec porovnať v tejto oblasti? Asi neviem. Asi uh -huh. na túto otázku neviem odpovedať. Uh -huh. Karolina, vy ste súčasťou redakcie, ktorá je uh, pomerne mladá, alebo značná časť uh, tej redakcie je mladá, ale máte tam samozrejme aj kolegov, ktorí robia novinárov desiatky rokov. Cítite medzi sebou nejaké generačné rozdiely? Nepovedala by som, že cítime nejaké generačné rozdiely. Uh... Samozrejme sa občas stane, že, že riešime nejaký iný pohľad, iný prístup, ale povedala by som skôr, že sú to nejaké jednotlivosti, mm -hmm. nejaké jednotlivé, jednotlivé témy, pri ktorých si sadneme a rozprávame sa o tom, ako to kto vidí. Pre mňa je strašne dôležité to, že nikdy nemám pocit nejakého. fakt, že stretu, alebo akože uh, nejakého konfliktu. Mám pocit, že to funguje veľmi produktívne tieto debaty vždy u nás. A mám pocit, že vždycky z toho vlastně niečo, čo, čo môže byť nápomocné pre tú ďalšiu prácu. Um, zaujímavé je, že uh, ja už sama nie som teraz ako keby medzi tými najmladšími novinármi mm -hmm. dnes v našej redakcii. Máme tam uh, nových kolegov, ktorí sú mladší, máme um, ľudí, ktorí prešli stážami a uh, zostali u nás. Takže... Uh, aj oni už sú vlastne súčasťou tých debat a ja veľmi verím, že aj oni to tak vidia a vnímajú, že, že sa do nich vedia a môžu zapojiť a keď, keď chcú a budú vypočutí. A ja, ja aspoň ako to vnímam cez seba, tak to, tak to funguje a veľmi dúfam, že to tak vidia aj oni. Je, niečo, je v niečom pre vás táto mladšia ešte generácia novinárov inšpiratívna? Možno nejaký sa... nápad konkrétny, ktorý priniesli do redakcie a vás zaujal, obohatil? Asi si nespomeniem na nejaký konkrétny nápad, ale mňa strašne baví tá, tá radosť ešte z tej mm. práce. Um, hovorím ako keby som pracovala v médiách 30 rokov, pracujem v nich 10, ale aj, to je, za, aj za tých 10 rokov mám pocit, že um, človek trošku môže zabudnúť na to, s akou radosťou to na začiatku robil. Um, aké všetko bolo proste nové a ako sa stále učil vlastne niečo. Um, mám pocit, že to v veľmi z nich vnímam, tú, tú schopnosť a nastavenie, že chcem sa učiť, chcem, chcem vedieť, chcem vidieť um, a je to hrozne vlastne pekné pozorovať. Aj, aj mňa to nejak nabíja. Keď vidím tú radosť, tak, tak ma to teší tiež a pripomína mi to, že tak toto bolo a tak toto stále môže byť. V čom vás naopak inšpirujú starší kolegovia? To sú, to sú rôzne veci. Tak, je, jeden z ľudí, ktorých veľmi, veľmi obdivujem v našej redakcii, je Petra Procházková. Petra Procházková je proste skvelá reportérka, ktorá príde kamkoľvek a za pol hodinu má námedná reportáž, ktorá bude vynikajúca. Ona, ona je proste výborná, skúsená novinárka. Uh, Veľmi obdivujem Petra Kúpského, ktorý, ktorý dokáže premýšľať um, veľmi proste iným spôsobom ako ľudia, ktorých ja bežne stretávam v živote. Je veľkou inšpiráciou pre mňa v tom, ako, ako premýšľa, ako sám seba vo svojich postojoch dokáže korigovať, ako niekedy dokáže pochybovať. Um, no napríklad. <laughs> Vy prispievate do n prílohy kontext N. V čom je táto práca iná ako bežná denníková práca? Uh, je, to, je to o tom formáte a je to o tom čase, povedala by som. Sú to texty, ktoré sú dlhšie, ktoré si vyžadujú viac, viac premýšľania, viac uh, rešeršu možno. Je to, um, je to proste pomalejší žáner um, a tak je to vlastne celé myslené. Má to prinášať ako to, tá, to, ten názov tej prílohy naznačuje ten kontext. Mm -hmm. Má to prinašať kontext. Nie len tú, tú suchú informáciu, ktoré sú samozrejme dôležité tiež v tej novinárskej práci, ale nejaký priestor na to premýšľanie. A to sa práve reflektuje aj v tej, um, v tej práci na tých veciach. Treba premýšľať dlho, často. Nevýhodová si je, že si tie témy nesiete domov so sebou a dlho s nimi žijete však. Že? Mm. To sa stáva často. No, že Ja aj väčšinou mám rozpracovaných niekoľko vecí naraz. Uh, tie veci naozaj dlho trvajú, niekedy sa zaseknú, niekedy neviete pohnúť s niečím, tak riešite zároveň niečo iné. Ale aj keby to bolo len, že je to jedna téma na nejakú dobu, tak áno, proste sedíte v niečom dosť dlho a dokáže to byť vyčerpávajúce, ale zároveň je to... Pre mňa osobne je to teraz asi tá forma žurnalistiky, ktorá mi je nejak najbližšia. Na, Najlepšie sa v nej cítim, um, vyhovuje mi um, robiť veci možno trošku pomalšie. Mm -hmm. Karolina, vy patríte uh, k mladšej generácii novinárov, ktorú sme tu mali. Nechcem povedať, že ste mladá novinárka, pretože máte bohaté skúsenosti uh, za sebou, ale keby ste vy mali niečo odkázať uh, mladým novinárom, začínajúcim, čo by to bolo? Mm. Povedala by som asi, že skúsiť naozaj sa nebať ísť do veci, aj keď sú strašne strašidelné, často. Mm -hmm. uh, a keď si aj vôbec neviete predstaviť, ako by ste tú vec mohli dokázať, tak, uh, tak sa to dá. Zároveň si po povedať o pomoc, keď si neviete dať rady. Myslím si, že to je strašne dôležité a um, myslím si, že... To treba prizvukovať. Ak si neviete dať rady, tak sa spýtajte niekoho skúsenejšieho. Ja verím, že tie redakcie sú plné ľudí, ktorí, jasné, môžu mať málo času a tak, ale v princípe každý vám chce pomôcť. Každý vám tú ruku podá, ak bude môcť. Uh, no a, a asi, no asi, asi toto. A, a veľmi, veľmi um, dúfam, že aspoň na tom začiatku sa. Vám to bude dať robiť s tou ľahkosťou a radosťou, ktorú, ktorú vidím u tých mladých ľudí. Tak nech sa to darí aj vám, uzatvára Karolina Klinková, reportérka Českého denníka N. Ďalšie epizódy podcastu Background ČT24 si môžete vypočuť na podcastových aplikáciách, na e na YouTube či na Facebooku. Ďakujeme, že ste počúvali. Od mikrofónu vás zdraví Jana Ďuďáková.